Chceš sa večer s mojou dcérou vyspať? On vie, kto klame. Ukážem vám, komu nemáte veriť. A vždy zistí, aká je pravda. Telo odporuje slovám, takže klame. Pretože pravdu máme všetci napísanú na tvári. Seriál, ktorý vám ukáže, ako odhaliť aj to najmenšie klamstvo. Povedal som pravdu! Ja som ju nezabil! Dých vyrážajúci Tim Roth ako chodiaci detektor lží. Klamári. V sobotu o 20:10 na Wow.